Myslím, v prvom počase tých prvých 25 minút bol z našej strany, ja som povedal, veľmi dobrých, ale žiaľ bol v poslednej 5 minút, keď sme nedali ani jeden gól a to super. Nie, že dával góly, ale ten zápas aj otočil v tom prvom polčase, v prvom dejstve. Prakticky ten polčas vyhralo gól, no a v druhej časti nám na začiatku ušli. Dosť výrazne, bol tuším gólový rozdiel okolo 6 gólov a tam už sme sa prispôsobili trošku tej našej netypickej hre a prakticky ten zápas doťahovali a nešlo to. Pozahadzovali sme veľa šancí a aj tie niektoré naše útočné akcie ďali do konca, ako by sme si želali, takže ako to rozhodlo, že tých prakticky polovicu zápasu sme neodhrali v tej hernej pohode, v akej sme.